sa dostala do elitnej sedmičky, tak veľmi často mala pri žrebe šťastie. Opäť nastúpila aj na tieto preteky s jednotkou. Už štvrtýkrát je s týmto štartovým číslom vrátane majstrovstiev sveta. Takže to je naozaj raritné, že mala v tomto smere takto priaznivo sa vyvíjajúci žreb. Tú prvú vertikálu fantasticky narovnala, tam naozaj minimálne točila, išla doslova ukážkovo rovno. Ale už stráca na Fridu Hansdotterovú. Ona by mohla zostať líderkou aj po tejto jazde. A ďalšia chyba, tak to už nedáva Linsbergovej šancu. To bolo vidieť. Neskoro točila a priečila lyže. Linsbergová prehrá aj s Bernadettou Shieldovou. V tom rakúskom internom súboji by mala byť dnes úvodzovka iba dvojkou za Bernadettou, ktorá bude dnes rakúskou jednotkou. Paradoxne potom, ako vypadla z elitnej sedmičky, tak sa dnes stane najlepšou Rakúšankou vo finálovom slalome sezóny. Linsbergová sa lúči s touto sezónou a bude to pre ňu v záverečnom slalome v najhoršom prípade 7. pozícia. Myslím, že práve Bernadette Shield je veľmi rada tomuto skalpu dnes, pretože naozaj sa cíti byť slalomová jednotka v rakúskom týme, takže to tak obrazne zakončila. A teraz je tu Anna Svenová-Larssonová, ktorá bojuje o udržanie si postu švédskej slalomovej jednotky v tejto sezóne a o celkovo štvrté miesto v najtočivejšej disciplíne práve s Fridou Hansdotterovou, ktorá je momentálnou líderkou a chce pred ňou zostať, tak musí byť pred ňou v tomto slalome. A hlavne je to už veľmi vážna superka Petri, takže musíme, no je to zároveň aj bojostupeň víťazov, zaostriť. Zatiaľ išla veľmi presne a svižne. Mierne je neskôr, ako bola Frida, ale taký náskok, že to napriek tomu, že tam trošku stratila, asi udrží. Aj opticky to trošku vyzerá na takú menšiu dynamiku, na akú sme zvyknutí u Svenovej Larssonovej. Teraz bola trošku neskôr, takže poskytuje nám trochu šancu a nádej. Teraz bude prvá o 31 stotín sekundy pred Fridou Hansdotterovou, takže švédske duo je v tejto chvíli na výslní. Ale najlepšie pretekárky sú ešte iba na štarte a Svenová-Larssonová ukončí sezónu v najhoršom prípade štvrtým miestom. Naozaj vynikajúci záver tejto zimy v podaní Svenovej-Larssonovej, ktorá začala sezónu 6. a 7. miestami. V prvých 5 slalomoch tejto sezóny bola 3x 6 a 2x 7, neuveriteľná konzistencia, ale obrat nastal v Maribore, kde bola druhá bola takisto na majstrovstvách sveta. Dnes bude, čo sa týka svetového pohára, v slalome tento výsledok je jej druhý najlepší po tom druhom mieste z Mariboru. Frida Hansdotterová tlieska svojej krajanke, takže sezónu alebo kariéru neukončí ako švédska jednotka v slalome. Ale teraz pozor, Petra Vlhová a jej záverečný slalomový boj. Druhé miesto v celkovom hodnotení tejto disciplíny má už isté bez ohľadu, ako skončí, ale ona je vždy motivovaná na tom najvyššom leveli a vždy chce vyhrať. Veľmi dobré tempo od začiatku, naozaj to narovnala podobne ako predtým Frida, čo sa týka toho vršku. Zatiaľ v porovnaní s Svenovou Larssonovou je to oveľa viac dynamická jazda. Maličké bolo podržanie, trošku tá pravá noha je niekedy tak odíde. Ale to nie je vôbec rozhodujúce. Teraz prídu tie brány. Hop. Trošku problém, trošku straty. Trochu pretočené, ale potom to ustala. Nebolo to až taká chyba, ako v prvom kole. Postražila si to v tej prvej bráne, si to postražila. Teraz sú posledné ešte brány, kde sa točí. Ak neurobí chybu, tak určite bude nastupný výťazov. Je to jasné, že Petra Vlhová by mala zdolať. Chyba tam nebola žiadna a bude v cieli pred Svenovou Larssonovou. Áno. 38 stotín sekundy a je tu ďalšie pódium v 8. slalomové a celkovo v tejto zime už 13. pódiové umiestnenie, 25. v kariére. Neuveriteľná sezóna Petri Vlhovej. Krásne sa poučila z toho prvého kola. Krásne sa poučila v tej prvej bráne z tých zatvorených. Tam to podržala, až nás tak zmrazilo, ale potom tie ostatné išla včas. Takže naozaj obetovala, či už vedome alebo nevedome, že sa to stalo, ale v tom sme to videli a potom išla pekne z hora.
Pekne zvládla tú kritickú situáciu. Nestratila tam toľko, koľko mohla. Pri tom, ako sa dostala do problému. V prvom kole sa to s ňou viezlo 4 brány, ale teraz to vlastne vyriešila hneď v tom prvom. No a teraz je tu bojové víťazstvo. Šifrinová versus Holdenerová. Ak sa nič mimoriadne nestane, tak tieto dve pretekárky by si to mali rozdať. Šifrinová je absolútne spoľahlivá. Naposled nedokončila slalom 28. januára 2018 v Lenzerheide. Vyhrala 13 z posledných 15 slalomov svetového pohára a v top trojke bola 19 krát z posledných 20 vystúpení v slalome. Neuveriteľná konzistencia pri tej kvalite, akú má. Tam jej trošku zachytilo lyžiarku, takže mi to tak trhlo, že tam maličko strátila približne tie 2-3 desatiny. Ale stále pohľad toto stačí na priebežnú prvú priečku. To áno, ale skôr som mal na mysli voči Wendy Holdenerovej. Áno, je to tak. Wendy dostala šancu. A teraz bol Wendy trošku pretočená. Wendy opäť dostala veľkú šancu, pretože to nie je jazda bez chýb, na akú sme zvyknutí u Michaely Šifrinovej. Nechala tam ruku vzadu, mierne jej pretočilo trup, takže nešla ideálne. Napriek tomu, že tam chyby boli, tak je to najlepšie druhé kolo v tejto chvíli. O sekundu a 20 stotín zdoláva Petru Vlhovú, ktorá dnes naozaj na Michaelu nemala nárok. No Wendy bude musieť ísť naozaj svoju perfektnú jazdu. Musí zapakovať to, čo urobila v prvom kole. Ale šancu dnes určite má. Možno najväčšiu, ako kedy. Mala zdolať Michaelu Šifrinovú vo svetovom pohári. A všetci jej určite prajú, aby to konečne Holdenerovej vyšlo aj na ten najvyšší stupeň. 21 pódiových umiestnení v najtočivejšej disciplíne bez jediného víťazstva. Najväčšia smoliarka histórie na základe tejto štatistiky. Tam sme práve videli, ako ju zachytilo, takže to bola mierne vykolejenie z jej rytmu, ale ona to zvládla a dostala sa späť do svojho rytmu. Tak Wendy, poď už len preto, že fakt jazdí vynikajúco a že nám darovala tú bronzovú medailu v slalome. Na majstrovstvách sveta v Ore a teraz teda veľká výzva pre Wendy Holdenerovú konečne vyhrať slalom svetového pohára. Stratila niečo z toho náskoku, ktorý mala po prvom kole na Michaelu Šifrinovú, musí do toho dávať naozaj maximálne riziko a veľkú dynamiku a to sa deje zatiaľ zo strany Wendy. Ale bude to veľmi ťažké zdolať Šifrinovú. 41 stotín sekundy k dobru. Všimnite si, ako dokáže potiahnuť rýchlo nohy pod seba. Takže ak ho nepretočí v tých zatvorených bránach, tak to ustojí. Holdenerová zrejme miery za prvým víťazstvom v slalome svetového pohára. 14 stotín sekundy ešte k dobru a teraz trošku problémy. No, tak to bude dráma až do konca. Holdenerová versus Šifrinová. Opäť to nebolo ideálne. Tak teraz je to všetko hra do karát Šifrinovej. Vyzerá to na víťazstvo Michaely Šifrinovej, ale Holdenerová ešte bojuje, ale prehráva o 700 sekundy, tak jej obrovská smola opäť pokračuje. Ani tento raz to víťazstvo nebude. 22. pódium a stále bez víťazstva. Michaela Šifrinová 8-krát v tejto sezóne vyhráva slalom špeciál vo svetovom pohári. Vyrovnanie historického rekordu Janici Kosteličovej zo sezóny 2000-2001 aj legendárnej Chorvátke sa v rámci jednej sezóny podarilo vyhrať 8 slalomov, čo bol doteraz ten absolútny historický slalomový rekord za sezónu vo svetovom pohári. A Michaela vyrovnáva teda ďalší z historických rekordov. Zároveň vylepšuje ďalší historický rekord. 16. víťazstvo v tejto sezóne prekonala absolútne maximum Vreni Schneiderovej už v Špindlerovom mlíne 15. víťazstvom. Vreni vyhrala v roku 1988-89 14 pretekov v rámci jednej sezóny, čo bol rekord a Šifrinová to už o dve víťazstva prekonala. Ja sa ešte maličko vrátim k tej jazde Wendy. Pár maličkostí. Jeden záklon, kde ju vlastne vystrelili, že pred